Ahoj, deti. Kam dnes spolu poletíme? No predsa do vesmíru. Usaďte sa. Začíname. Naša planéta, na ktorej žijeme, sa volá Zem. Ale to už všetci dobre vieme. Je to jediná planéta slnečnej sústavy, na ktorej je život a voda. Haló, čo sa deje? Niečo sa tu asi pokazilo. Ste tu? Ach, fuj. Ale nebojte sa, nič sa nepokazilo. Dnes si povieme aj to, prečo je u nás v noci tma. Ale všetko pekne po poriadku. Keď chceme vidieť, čo všetko je vo vesmíre, musíme ho spolu navštíviť. A ako to urobíme? No, poletíme balónom. Balónom nie. Balón tam určite nedoletí. Tak lietadlom. Čo myslíte, deti? A veru, ani lietadlo do vesmíru nevyletí. Ale raketa, to je ten správny dopravný prostriedok. A musíme mať oblečený zvláštny, ochranný, zvukotesný oblek. Volá sa skafander. A chráni uja kozmonauta. Aha, mesiac je krásny. Vo vesmíre je veľmi veľa hviezd. Najväčšia a najbližšia hviezda je Slnko. Jeho energia je potrebná pre život na Zemi. Dáva nám teplo a svetlo. Na Slnku je strašne horúco a spáli všetko, čo sa k nemu priblíži. V lete si oči chránte slnečnými okuliarmi a nepozerajte sa priamo do Slnka. Slnko je stredom slnečnej sústavy. Obieha okolo neho 8 planét. Merkúr, Venuša, naša Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Urán a posledná planéta Neptún. Okrem toho, že sa točia okolo Slnka, každá sa točí sama okolo vlastnej osy. Sľúbila som vám, že vám prezradím, prečo je u nás deň a inde noc. Poďme sa na to pozrieť. Zem sa točí nielen okolo Slnka, ale točí sa aj okolo svojej vlastnej osy. Aha, takto. Slnko osvetľuje vždy len jednu polovicu Zeme. Na tej časti, na ktorú svieti, je deň. A na neosvetlenej druhej polovici je noc. Nesmieme zabudnúť ani na mesiac. Pozrite, aký je krásny. Vyzerá ako lopta. Niektoré planéty majú viac mesiacov. Naša planéta Zem má jeden, ktorý okolo nej obieha. Viete, že ľudia sa už po mesiaci prechádzali? Tie veľké škvrny, ktoré vidíte, sú obrovské krátery. Povrch mesiaca je pustý, bez vzduchu a života. Vo vesmíre je veľmi veľa hviezd a planét. A možno žijú na nich nejakí mimozemšťania, ktorí majú vesmírne lode. A poďme sa spolu zahrať.
Vo vesmíre lietajú aj asteroidy. Sú to pevné objekty rôznej veľkosti. Povedzte, ktorý doletel najvyššie. Ak ste ukázali na tento, mali ste pravdu, deti. Dobre si prezrite obrázok. Zapamätali ste si, ako sa volá ujo, ktorý lieta do vesmíru? Správne, kozmonaut. Pod ktorým okienkom ste ho videli? Veľmi dobre, pod druhým okienkom. Na kamienkovej planéte žili mimozemšťania. Spočítajte, koľko ich bolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Veľmi dobre, bolo tam 6 mimozemšťanov. Dvaja mimozemšťania sa vybrali na prieskum vesmírnou loďou. Koľko mimozemšťanov ostalo na planéte? Veľmi dobre, 4 mimozemšťania. Jeden kamarát z inej planéty sa chcel s nimi hrať. Koľko mimozemšťanov bolo teraz spolu na planéte? Správne, deti, bolo ich tam 5. Na dnes je to všetko, kamaráti. Ak sa vám páčia naše videá a radi s nimi pracujete, budeme vďační za každý like a odber, ktorým nás podporíte. Stretneme sa pri ďalšom videu. Ahoj!